Zdravím vás, tu je Amnis a Metis. ideme hrať Bumperball. Dúfam, že to bude poriadna prča, lebo vždycky, ak som to hral 15 minút. Kde to máš? 15 minút musíš dať. Jaj! Vždycky, ak sme to hrali, tak som sa skoro dosral, A ja dosral. 15 minút, ticho točíme. Sorry, bro. A teraz sa mi chce šťat. A ideme, Yeah. Ja som zelený. No nie, vieš čo. Oranžový si, jak včera. No a včera sme sa to pokúšali točiť. Vajčák. A to včera... bola len skúšovka. Je na bitches. Narážačka. Nerob! Sorry, Segra mi tu buzeruje, Kradne debiluje, kradne mi tu voľakého To omalovanky je ješko. Amnisová. Nie Metisová. A Metis je shit. Tá Metis má 20-ročnú. 18. 20. 18! 20, ty máš 18, 18. A Áno. neuž o to mikrofón, však ohluchnú. Kedy som? Ty vole, ja neviem tiež. Ale tuším oranžový. A gol. No. No. To si dáš Wildfires. HTC Wildfires. LG Optimus, to je jedno. A gol. No a čos? No ježiš. A gol. No. To je... Ani raz som netrafil do lobby. Kedy som zás? Ježiš. Ty si kľud, chlapče. A daj si, poďme bližšie, ten mikrofón potrebujeme. Viete, lebo máme blbý mikro. Kurva. Sorry, nič sa neočuli. To je Amnisov mikrofón za 5 eur. A ty máš aký? Ty nemáš... Idem kúpiť za 10. Ty Vlasák. vole, to nedáva góly aj tak. Aj keby som prehral tak, takže to nie je moja vina, to sú Vlasáky. Ale tak On koho je nič to vina? nič nevyhral. Ja? Ježiš. Ani nič nevyhrá. Hovorí kto. Dnes, keď sme v škole hrali futbal, sme boli spolu a sme dali 3-3. A ja som dal jeden vonkajškový gól a on dal gól 2. Ale ja som bol väčšinou bráň a dostal som koľko? 2 góly a jeden do... Nie, ja som dostal 6. A na zápase si dostal... 7! Jak bitch. Zabij. Ale ja nejsem brankár. Zader. Aha, ty si debil. Ale ja nejsem brankár. Ja som záložník. Dobre chytáš. No, to má... Len škoda, že si niekto, malý. jeden náška. Škoda, že si malý. Máš... No ja mám meter... Nie, 5, počkaj, meter nie. 50 Ty mám. máš meter 2 stopánkami. A ja Ty si hajdel. A ja mám 2 metre. A ty hajdel. Ja už Aha, môžem bitch. chytať. A 3-3 jak dneska v škole. Spátečka. 4-3 ty. Ale dá- ako oni, 3-3 tam bolo. Ten šanzo, že 4-3. Jaj. Jaj, to je... Koho to som to nabral? Matis. Makču Pikču. Viete, čo Ja, to ty si je? Metis. Viete, kde je Machu Machu Picchu maximálne. V Peru. Machu Picchu. Viete, to je? Ale to není žiadna nadávka, to môžem. Áno. A pokiaľ vás to nebaví, tak povedzte. To aj pred mamu, aj pred tatom. Ja som to minule pred učiteľku povedal, že Machu Picchu a ona sa prede mnou Dajte vlasák. Dajte vlasák. Uhni. Si debil. Doti dá vodičák, veterinár. Doti dá vodičák, veterinár. Aha, Však tak mi ona dáš. cúva dopredu. Dick. Boli ma ruka z toho mikrofónu. Píp. A na čo to držíš? Lebo by to padlo. Aha, vidíš? A Sorry. On mi dal gól. To neplatí, ja som pozeral na mikrofón. si stečoval. Pekná. Bazmek, hnusné. Keby ste nevedeli, kto je to Metis, okamžite, keď dávate odber mne, dávajte aj Metisovi. Inak sa s vami A nebavím. keď aj Metisovi, tak aj Amnisovi. Amnisovi. Nie, Metis je lepší. Ale nie, Metis my je sme psycho. Double S Studio. A Metis- viete prečo práve S? Lebo sa to končí na S. A Metis je jak... Počkaj, ja Metika. poviem, Jak motika. Ja Ty debil, aha. Jak sa to Aha, volá? aha. Ja zahalúzim. Metis je jak... Ja aj Metin 2. Áno. A Amnis je jak A Anis. má Anis? rád Metin 2, takže sa mu bude ľúbiť aj Metis, nie? Debil, ja musím byť na VASD. Jo. Fuck, bitch. A povieme mu aj o tom Johnny's.
No, Johnny's, to je, ja ho budem v každom videu, v každom božom videu ho budem spomínať, že on sa bojí hejtu. Dobre, teraz ja. No. Takže bojí sa hejtu a povedal, že keď budeme mať 100 odoberateľov, že začne aj on. Takže keď budeme mať 100 odoberateľov, tak rýchlo, keď sa vám bude ľúbiť, tak prosím vás, dajte odber, aby sme ho nasrali a... Ale nie, dočkajte, jemu ze začiatku ste pre neho neaktívny a vždycky komentujte mu to, že nemáte ho zatiaľ tak radi ako nás dvoch, akože Metisa a Amnisa. Však to je jasné, lebo my sme páni sveta. No ale ne sme páni sveta, sme proste... Obyčajne ľudia. Sme ľudia. Modrovej. Ty debil! No, nevadí proste, ja keď chcete, poviem vám môj osobný Facebook, ale iba do správy. Ale nie, sme z Moravského, nie, jak sa to volá nám, ja som zabudol našej dediny. Modrá! Áno, Modrá. Ja, že Moravské Liesko, že tam sú naši spolužáci. Z Modrej. Aha, áno. A debil to, oni chodia toľko jak debili. Povedzme jej pravdu. Komu? Však, že pochádzame z Modrovej. No dobre, pochádzame z Modrovej, Metis to tu chytal, jak blázen. Ochytal mi celý mikrofón. Vyznie to divne. Že mekrák. Môj mekrák je značky iBox. Vlogy, ale ja si nebudem. Ja budem točiť od toho odoberať. Lebo nechcem sa strápniť. Od 50, od 100 alebo 50 odberateľov, to sa ešte sereš. Začnem točiť vlogy, jak blázen, jak gogo. Natrem sa nutellou napríklad, nie nutellou napríklad, ja sa natrem múkou a do vody. Najskôr do vody, potom múkou, to by to. A ja budem robiť hlavné challenge. Viete, čo je to challenge? Výzva. Bude sa to volať výzva, nie challenge. Každý to volá challenge, lenže ja to budem volať výzva. Ty hajzel. Vyhráva 15-9, ty kokos, epic. Epické. Toľko prehrala, nie. Lúka vyhrala, Lúka Hrádok. Na žento. Čo hrávame futbal. Oni prehrali teda 18-0 s Bzincami. Jak šitie. A my sme, shit, oh yeah, bitch. A netrafí sa. Ježiš. Ja vám čo poviem. My name's is Slovak. Nie, my name's is... Gol! Is Bumperball. Bumperball is back. My name's is Bumperball. Ty hajzel, jak ma odbal? A Sportherz futbal. A je Sportherz futbal. A Shake Offices. Toto bude iba špeciál a budeme to... A voláme sa Double Studio? Double S Studio. Double S Studio. Potom sa nedivte, že... To som vymyslel ja, ty biči. To je jedno, ale... Ja som vymyslel triple. Polovičku som ja vymyslel. Ja som povedal, že proste nech je to voláke S Studio a ty si vymyslel, že double. A ja som Metis a on je Amnis a Janče ja som Amni SS. Ale nie, on je Jano. To je Jano Bielčík. On sa volá na Facebooku, že Johan Bielčík a teraz ho môžete hejtovať jak blázni. Hejtujte ho, že sa bojí hejtu a hejtujte ho, lebo je hejtis. Vlastný, to sa jak počíta. Alebo číta. Ja som si dal asi 4 vlastné. Aj toto. Ty vado. On mi ho nedá. Ty Bazmek. Bazmek je... Beč. A teraz začína jeden kamarát. Neočúvajte ho. To Biz Games a jemu môžete dať odber, ten je dobrý kamarát. On je dobrý, on teraz začal točiť, no neviem či točí, ale proste teraz som mu dal pred 20 minútami som mu dal odber. Takže ďakujeme za odber, keby mu dáte, aj keby dáte hlavne na dvom odber. A na Double S ešte Studio. Samotnému mne. Už by som mal 3 odbery a to by som vám strašne veľa ďakoval. Ja mám teraz 2 odbery a jeden z toho je môj odber, jeden je Vanesin odber. Vanesa je naša, Van Žalúdková. A keby ste chceli vedieť, tak natáčame cez Hypercam 3. Hypercam. Ja tomu hovorím Hypercam. Sú 2.
A ja som natáčal cez Fraps, ale to je debilina, lebo to veľa zabera. Hrozne to zabera. A 5 ešte minút som točila a volá 10 GB, či koľko. Ja som chcel natáčať cez Bandicam a potom mi, prosím vás, poradte mi, aj keď ma nemáte radi, aj keď ma hejtujete, že aký som bitch, tak aj tak mi, prosím vás, poradte nejaký dobrý program na renderovanie, okrem Sony Vegas, Windows Movie Maker a Camtasia 8 a 7. Hoci aký inakší. Dobre? Ako prehrávaš. Tak blázen. Pokiaľ vás to nebaví, tak... Nepozerajte. Napríklad. Ale nie, pozerajte čo najviac. Čo najviac. Aspoň dajte ten odber a like. Odber nemusí byť. Hlavne pozerajte. Mne ide o... Ako aj odber mi ide, ale like. proste... Ja som rád za každé prezretie, za každý odber. Na jednom videu, ktoré som... Reload od Karfy. Karfa je inak veľmi dobrý tanečník Seawalku, takže ho pozerajte, doporučujem, ktorí majú radi Seawalk, proste nejaký tanec, hip-hopový alebo aký, tak si pozrite Karfové Seawalky. Napríklad Karfa AKM Dance, alebo jak sa to volá? Karfa, Ben Kristová Prdel, Dance, pre tých, čo to nevideli. To je to moje video, prosím vás, pozerajte to, nie je žiadne iné. A potom Karfové oficiálny channel je... záujem, tak máme mobily. LG. A točíme cez počítač. Aký? Čo to je? Obrazovku mám BenQ a tuším voľaký starý počítač z roku 2005. Ale nie. To by mal byť Maxton. Cez dvojjadrový počítač. Ale teraz netočíme cez dvojjadrový, ale toto cez je tiež obyčajný. Toto je tiež dvojjadrový. Ja viem, ale akože. Akože vieš, ako... Nemusia všetci vedieť. Potom, keď chcete, hovorte si, že kopírujem. Lebo je to pravda, ja kopírujem. Šišku Goga. A Gogo je pán, víte. Lebo sa nám ľúbi. Ako nie, ale nie, akože akože sme tepli, ale akože sa nám ľúbi. Ako. A potom očúvajte. Pre mňa za mňa hovorte si, že hejtujem, že som debil, že som čo chcem byť. Ale proste ja to budem, aj toto budem hovoriť v každom videu. Je to len váš názor. Aj Gogovi to môže byť jedno, lebo je to len váš názor a ja každého názor beriem. Povedz mi svoj názor na mňa. Si srač. Ďakujem! A teraz tým ne? Ty sračka. Keď skončíme, tak to zabijem. Taký som ja. Taký je debil. Taký je srač. Jeho radšej neurážajte, lebo on je debil. Som zabil. Ale neviem, kde bývate. Že by som prišiel vám v noci s nožom. Počkajte. Dočkajte. Teraz nebudeme chvíľu nič hovoriť. Dočkaj. Pečko. Tak nič ne, Pečko. Nehyb sa. Dočkajte, nehyb sa. Čo robíš? Očúvajte. Ja mu niečo poviem. Komu? Tebe. Hej. No, očúvaj. Všimnite si výsledok. Ja prehrávam 15-0. A to je veľmi... 15-30, no. A to je jak 15-0. dokopy. To je jak 15-0. Pretože 30 delené 15 je... Nepluj, však pluješ, že keby táva nám naplula. Fakt jo, oplutý je celý ten mikrák. A to ty. Ja keď som bol na Novom Zélande, tak ma lama a ty ťava debil, ty si bol oplula. Tak ma lama a ťava To je tu na modrovej. Áno. V modrej. Ale ne, na modrovej. Je tu taký... Nový Zéland. Taká zoologická, alebo čo to je? Hábič. A volá sa to, že New Zealand. A boli sme aj v telke. No, boli sme v telke. Ja som bol v... A ja? Viete, ja som bol kvôli tomu, mám aj 3 medaile doma. A ja kvôli tomu, že som dal gól. No áno, ale ty si bol v novinách papierových, ja som bol v digitálnych, vieš? A ja som tam bol normálne uvedený. A o tom neviem. To si nepozeral Trenčanské noviny na telke. No vidíš, tak o tom nemôžeš vedieť. No, ne. No, takže tam som a za to, že sme púšťali lietadla, to bolo... A zo celoslovenského kola mám striebornú medailu. A môj kamarát, ktorý mal vtedy zlomenú ruku, má zlato zo Slovenska. Z celoslovenskej súťaže. Pravda.
A ešte mám potom 2 bronzy. Z okresnej a... Nie mestkej. Neviem, potom tuším zase celoslovenská. Proste a ako prvé, dočkaj. Celosvetové. No to ne, tam som, Ale už ma to nebaví, Jaksigu, už tam nechodím. A za chvíľu končíme. Ešte 5 sekúnd. 5, 4, 3, 2, 1. Boom, headshot. Play agent alebo moje meno. Ak sa vám ľúbilo, like. Dočkaj, bude to na mojom. Alebo na Prečo na mojom? Na Double Studio. Aha, na Double Studio. Dobre, ideme. 3, 4. Ak sa vám video ľúbilo, tak dajte like, odber a komentujte, za všetko sme vďační, takže... Čaute. Servaste, bum headshot, bum čus.